Ok, takže čus, vítam, že ešte pred týmto videom. Určite si ho uži a dneska som do lesa zobral môjho detka, čiže určite dajte za to like a bez obkecávania ideme na to. Ľudia, ideme do našeho akébyže hlbokého lesa. Ľudia, ideme do našeho akébyže hlbokého lesa. Nazývame to hlboký les. Je to lesík, kde obvykle vidíme srnky. Takže sa ideme pozrieť. Takže ľudia, ideme. A tam je to z toho vleku, že? Takže, ideme na to. Takže ideme tu a teraz ideme troška fotiť. Zatiaľ nič. Dobre ľudia. No. Vidíme. No. Neviem. No, tak neviem ľudia, čo z toho. Väčšinou tie srnky behajú tam dole. Ale videli sme ich aj tam na lúke. Raz. No neviem. Čo to dneska? Tam! Dole. Tam. Videl si ju? Tam bola dole. Tam boli dve. Ja som presne videl tú bodu. Tam boli dole. Som ich videl. No to už asi neprídu. Ale videl som ich. Dobre. Toto sú tie prašivky. To bola bomba. Smoukovica. Ďadek navrhol, že ideme ešte na lúku. Ďadek, to je od koho? Toto? To je tiež od akého medvedia. No, brum. Tu je tých prašiviek. Drž. Tu je dým. Prašivkovci hrajú. Dobre, ideme. No, takže ideme sa ešte pozrieť na lúku. Toto bolo všetko zhorené, ten les. Hej? OK, ak sa ti toto videjko určite páčilo, nezabudni tam plesknúť ten like
plesknú ten odber a jak to bude veľa zľadnutí a veľa lajkov, tak natočím určite ďalší diel s mojim ďadekom, čiže maj sa krásne, čau.